Trenčín hostil medzinárodný festival komorných súborov z troch krajín. Sú to naše také družobné školy, s ktorými pracujeme už vlastne dnešným dňom na 14. ročníku takéhoto vzájomného festivalu, kde si porovnávame vlastne úroveň škôl základných umeleckých a je to vždy také milé stretnutie. Máme tady 13 žáků, 3 učitele a predstavíme sa s komorním smyčcovým orchestrem a ešte s kvartetem akordónu. Tutaj v Trenčíne naša škola je tretí raz. V Trenčíne je naša škola tretíkrát. Prišlo 17 žiakov a 6 učiteľov, ktorí ich vyučujú. Žiaci zahrajú spoločne v orchestri, ale aj v samostatných vystúpeniach. Ale tež vystupujú v zespolách. Festival je každý rok v inej krajine a cieľom je vzájomná inšpirácia. Už teraz, keď sme sa stretli na chodbách s našimi žiakmi, tak mi povedali, že majú rešpekt pred tým, ako hrajú polské deti na priečných flautách. Myslím si, že je to veľce motivující pro žáky, i pro rodiče, kteří radi s námi tady přijedou a vyslechnou si koncerty. Žiaci poctivo trénovali, aby podali čo najlepší výkon. Pripravili sme sa na to 4 mesiace a bola to akože fakt ťažké sa naučiť, ktoré tie pasáže. Ja si myslím, že je to dobré v tom, že spoznáme veľa nových ľudí a naučíme sa aj niečo nové hrať. Nám sa to páči ako rodičom a minulý rok vlastne boli v Polsku, takže akože súhlasíme s tým. Vyhráva súťaže, darí sa jej. Tak je šikovná. V závere festivalu zahrali všetci žiaci spoločnú skladbu. Nás je asi 27, Poliakov je asi 16, no a Moravákov tiež takých 17. Magdalena Švančarková, internetová televízia Trenčiansky terajšok.